Nikdy sme nemali viac možností, technológií a viac pohodlia. Na druhej strane toľko stresu, vyčerpania a ľudí, ktorí majú pocit, že nevládzu. Psychické zdravie sa dnes skloňuje viac než kedykoľvek predtým a to je dobrá správa. Vyhľadať pomoc by nemala byť hanbou, ale práve naopak prejavom zodpovednosti voči samému sebe. Ako rozoznať obyčajnú únavu od vyhorenia? Kedy ide len o náročné obdobie a kedy je to problém, ktorý už rozhodne netreba podceňovať. Aj o tomto sa budem rozprávať dnes s mojím hosťom, ktorým je prednosta psychiatrickej kliniky Rooseveltovej nemocnice, pánom doktorom Michalom Paterákom. Vítajte. Ďakujem pekne za privítanie, dobrý deň. Moje meno je Dominika Adamovičová a vy počúvate podcast Za dverami Rooseveltky. Pán doktor, tak ako to je? Naozaj je faktom, že tých psychických problémov a diagnóz pribúda, alebo to je len tým, že sa o tom viac vo všeobecnosti hovorí? To môže byť aj. Je to veľmi ťažké rozpliesť, ale v súčasnosti sa naozaj javí, že sa zvyšuje prevalencia psychických porúch, to znamená zvyšuje sa výskyt vlastne psychických porúch v populácii, ukazuje to množstvo štúdií a štatistík. Takže toto by sme mali brať ako bernú mincu. Na otázku, či sa zvyšuje počet psychických problémov, neviem presne odpovedať, pretože psychické problémy sú bežnou súčasťou ľudského života a ťažko to zmerať. Niekedy je ťažko merať aj tie psychické poruchy samotné. Závisí od toho, aký použijeme, aké nastavenie, koho sa pýtame, ako sa pýtame, aká je vlastne konceptualizácia tých psychických porúch. Takže tá otázka je pomerne náročná v detailoch, ale keby som mal jednoducho odpovedať, tak stúpa výskyt psychických porúch jednoznačne. Áno, ako ste povedali, naozaj je to veľmi široké spektrum a vedeli by sme sa o tom veľmi dlho rozprávať. Ale možno teda vy ako doktora, ako prednosta, možno nejak predsa len definovať, s akými diagnózami alebo poruchami sa stretávate najčastejšie? Vieme to možno aspoň takto zmerať? Tak čo sa týka kliník na Slovensku, vrátane našej kliniky, tak najčastejšími diagnózami sú, keď rátame ambulantnú sféru, tak úzkostné depresívne poruchy a potom organické poruchy, to sú poruchy, ktoré sú spojené s dysfunkciou mozgu alebo centrálneho nervového systému a spojené s vyšším vekom, ako napríklad demencia, respektíve rôzne druhy demencie. Potom sú to, a to je pomerne vysoké číslo, závislosti. Závislosti ako problém, to je nesmierny problém a jednoznačne sa ukazuje takmer každý mesiac v roku, napríklad našich pacientov, že štvrtina až tretina pacientov vlastne má závislosť od alkoholu a iných psychoaktívnych látok alebo problémy, ktoré s tým súvisia. A to, čo nám veľmi stúpa, je u mladých ľudí komorbidita psychických poruch, čiže spoločný výskyt rôznych psychických poruch, úzkosti, depresie, poruchy osobnosti, alebo to, čo sa javí ako poruchy osobnosti, často spolu s ADHD alebo autistickým spektrom, takým negatívnym vzťahom k vlastnému telu alebo spôsobom upokojenia sa, ktorý nazývame, že automutilácie, že seba poškodzovanie a poruchy, ktoré nie sú vždycky poruchy, ale spájajú sa s identitou alebo s narušením identity, vrátane sexuálnej identity. To sú pomerne nové diagnózy alebo sklbenia problémov, ktorým pred takými 10-20 rokmi sme neboli tak konfrontovaní ako teraz s týmto výskytom. Zaujímalo ma to, čo ste povedali ADHD, lebo naozaj ja sa s tým stretávam pomerne často. Predtým som o tom nikdy nepočula. Možno je to možno 2-3 roky, ak sa s tým tak aktívnejšie stretávam. A vy ste povedali, že nejaká nová diagnóza. Viete, že aký je možno rozdiel medzi tým, že áno, to dieťa, alebo ten človek je viac energický, má v sebe viac energie a je, poviem to také jednoducho, uletený. A kedy to už, že toto už je za tými hranicami a toto už je ADHD. Lebo teraz to súvisí aj s tým, čo sa budeme rozprávať neskôr, presne, že ako ste pomenovali, sú to rôzne úzkosť, depresia. Ale niekedy si naozaj pojmy milíme s dojmami, že človek povie, že no ja mám nejakú depresiu, no ale netreba sa s tým brať tie slova na ľahkú váhu, lebo depresia je naozaj diagnóza, ktorú je potrebné liečiť. Čiže to, že má niekto nejaké náročnejšie obdobie, a to isté platia aj o tom ADHD, že ja trpím ADHD, no ale pozor na to, že či to naozaj je ADHD, alebo len má človek viac tej nadbytočnej energie, možno to tak nazvať.
No toto sa týka, veľmi dobrá otázka to je, pretože sa to týka mnohých psychických porúch a psychické poruchy samotné, čo to vlastne je, lebo to nie je to isté ako žlčový kameň, zlomenina alebo problémy so srdcom, nejaké ochorenia, teda kardiovaskulárne. Týka sa to ľudského života, je to prepojené s vývinom človeka, s jeho väzbami a vzťahmi, so spoločnosťou, v ktorej žije, v ktorej má podávať výkon. A nemáme jednoznačné markery, ktoré nám presne hovoria, že teraz si pozrite nejaký skén alebo nejakú diagnostickú metodiku, z ktorej vám vypadne jednoznačne, tak tento človek má ADHD, tento človek má takúto a takúto úzkostnú poruchu a tento má takýto podtyp schizofrénie. Bohužiaľ nie je to tak. A teda my sa môžeme na ťažkosti ľudí, psychické ťažkosti teda s prežívaním, to je to, čo človek prežíva vo vnútri, v sebe alebo vo svojich vzťahoch, a so správaním, teda to, ako sa javí navonok, tak to si môžeme nejakým spôsobom, existujú nejaké kritéria, ktoré nás navádzajú, že to môže byť psychická porucha. Tie kritéria sú pomerne jednoznačné, sú definované v diagnostických manuáloch, respektíve príručkách. Tá celosvetová sa nazýva, že medzinárodná klasifikácia chorôb, vrátane teda psychických porúch. No a keď postupujeme podľa tohto, tak sú tam nejaké kritéria, ktoré ale je pravda, že sa niekedy, alebo postupom času menia, možno dochádza k rozšíreniu toho diagnostického konceptu. Spomínali ste ADHD, tak kedysi len u detičiek a v školskom prostredí, dnes už nie je výnimkou, že u dospelosti až sa diagnostikuje ADHD, čiže tam je taký nejaký rozšírený model toho. Povedzme ADHD, ktoré nebolo diagnostikované kedysi, alebo predtým, keď bol človek malý, v súvislosti s nárokmi, ktoré nevytvára len škola, ale aj pracovné prostredie alebo vzťahové prostredie. A už tu máme troška inú podobu alebo tvár tej tej diagnózy, ale oproti minulosti troška posunutej. A viac sa o nej hovorí, to je ďalšia vec, viac je to v povedomí ľudí, menej sa stigmatizuje, čiže nie je tam taký ten negatívny vzťah, tak ako v minulosti, že keď niekto má takú poruchu, tak je nejakým spôsobom deficitný, niečo mu chýba, mal zlú výchovu, je to chyba rodičov a tak ďalej. Teraz toto je mimo trend, takéto uvažovanie. Naopak, skôr je tam tendencia, že keď to niekto má, tak dostane nejakú úľavu, povedzme, v škole. A tým pádom sa to stáva takým, ako by som povedal, je tam také permisívne plus v spoločnosti, že niečo to aj prináša tá diagnóza, nie len to nejak človeka diskvalifikuje. A to všetko môže ovplyvňovať to, ako často sa diagnostikuje a ako často ľudia vyhľadávajú pomoc. Predsa len, ak by sme vedeli, ešte by som sa vrátila k tomu ADHD, možno nejakých pár kritérií. Pardon, samozrejme, to som troška odbehol takým úvahám filozofickým, ale aj veľmi praktickým. Takže to je, rozoznávajú sa vlastne 3 typy. Je to typ, ktorý je prevažne nepozorný, čiže sú tam ťažkosti s pozornosťou, s jej udržaním, so sústredením. A typ, ktorý sa vzťahuje skôr na hyperaktivitu, taký ten nepokoj v správaní, neposednosť u detí, ale to môže byť veľký stereotyp, pretože nepokoj v dospelosti takýto charakter nemá. Je troška iný, je to prebleskovanie medzi činnosťami, neschopnosť dokončiť nejaký úkol, prokrastinácia a tak ďalej. No a potom je typ, ktorý je spojený, akože tam aj problémy s pozornosťou, aj problémy s tým nepokojom a s impulzívnosťou, takým rozhodovaním alebo konaním, ktoré je skôr nepremyslené, skôr prirýchle, bez ohľadu na dôsledky. Tak toto všetko môže byť súčasťou ADHD. Ťažko viem, že na niektoré otázky je odpovedať tak jednoducho a explicitne, ale nech sa rozprávame o akýchkoľvek psychických, psychiatrických poruchách. Čím je to definované? Lebo však jasné, tie príčiny tých jednotlivých ochorení sú rôzne. Môže to vychádzať presne z nejakých osobných problémov, zo straty pracovných. Proste každý to zvláda inak. A ako to je možné, že niekto zvláda menej, niekto zvláda viac? Lebo viete, niekto naozaj... A presne môže to byť pracovné, rodinné prostredie, že tak sa aj hovorovo povedal, ja sa s tým stretám, že tebe toľko naložil Pán Boh na pleci, alebo to zvládneš, úplne tak v jednoduchosti povedané, ale... Ako to je možné, že proste naozaj niekto zvládne 2 práce, popri tom sa vzdelávať rodinu, je ešte v práci aktívny a niekto len príklad stratí prácu, lebo hromadné prepuštenie musí to byť aj neho a v úvodzovkách zosype sa z toho.
Tak tuto je taký faktor, ktorý by som nazval, že individuálny a vývinový a faktor spoločenský. Ten individuálny a vývinový je, že počas detstva, ranného a potom aj neskoršie tie obdobia dospievania človek sa učí zvládať drobné stresy, frustrácie, negatívne udalosti, ktoré prichádzajú v živote nejakým spôsobom vstrebať, zmetabolizovať. To môžu byť aj závažné udalosti, ako smrť nejakého blízkeho alebo milovaného človeka alebo zvieratka, veľmi nepríjemné udalosti v škole, kamarátske, nejaké rivality, konflikty a tak ďalej, ktoré ale v rámci toho vývinu človek dokáže zvládnuť, alebo predpokladá sa, že by mal zvládnuť pri dostatočnej podpore, pri nejakých zdrojoch na zvládanie stresu a takýchto konfliktných situácií a v atmosfére prijatia alebo lásky, ktorá panuje v rodinnom prostredí, v tej primárnej rodine. Čiže tu máme také dva vektory, by som povedal, že do akej miery to dieťatko je exponované takýmito udalosťami, veľmi závisí od toho, ako potom vie s nimi narábať neskoršie v živote. A to, ako vie s nimi narábať, to sa nazýva, že reziliencia, taktiež ako odolnosť proti psychickým poruchám, teda alebo schopnosť pracovať so stresom, alebo zvládacie mechanizmy, teraz je také, že copingové mechanizmy sa to zvykne nazývať. Alebo naopak, ako je to dieťatko citlivé, zraniteľné na stres a negatívne udalosti, čo sa prenáša potom do tej dospelosti. A ten nemá takú dispozíciu alebo kapacitu, ten človek zvládať stres a rôzne nadlimitnú záťaž, by som povedal. No. Ale, ako som hovoril, nezávisí to len od neho alebo nejaké genetiky a biológie toho človeka alebo temperamentu, ale aj od toho prostredia, ako dokáže pufrovať vlastne tú záťaž a pracovať s tými problémami toho dieťatka. Matka, otec, ako dokážu o tom debatovať s ním a poskytovať mu niečo pevné v tom, ako on postupuje ďalej tými svojimi vývinovými obdobiami. No. A potom je taký spoločenský faktor a ten súvisí s takou našou obecnou tendenciou, citlivosťou na stres alebo určitú nepohodu, ktorá zdá sa, že sa zvyšuje v tých západných krajinách. My sme stále citlivejší na to, že nám je zle. Hej, tak je to také zaujímavé a dosť to môže skresľovať potom to, čo je naozaj depresia alebo úzkostná porucha, ako ste to zo začiatku nasvietili. Pretože pomaly mám dojem, kriticky to vyhodnocujem teda ako psychiater, že každá taký nejaký ťažší stres a možno aj pomerne bežný ľudia vyhodnocujú ako nejaký konflikt, že v pozadí, ktorý musia nejakým spôsobom spracovať a otria sa, akože sa to príliš dramatizuje, niečo negatívne v živote človeka, čo je bežnou súčasťou ľudského života. Hej. Čiže možno povedať, prepáčte, že tak nejak vo všeobecnosti sme ako spoločnosť menej odolná zvládať tie bežné, jasné problémy, výzvy? Vyzerá to tak a sme zároveň na ne viac senzitívni, čo predstavuje problém, pretože toto sú faktory, ktoré môžu viesť potom k psychickej poruche, keď človek nedokáže zvládnuť nejaký ako stres. No. To sa napríklad, zoberme si slovo trauma. Hej, to je niečo, čo pred pár desaťročiami ešte bolo spojené, povedzme, s vojnovými konfliktami, s mučením, sexuálnou traumatizáciou, či znásilnenia, zanedbávanie ťažké v detstve a tak. A dnes trauma môže byť i niečo ako veľmi jemné, že človek je exponovaný nejakej ťažšej skúsenosti, dokonca zástupne. To slovo rozšírilo sa na význame a už i nepatrný podnet môže byť traumou. Čiže aj takto sa menia významy určitých konceptov odborných. Že to už nie je, že vám otrhne končatinu niekde a že ste svedkom nejaké brutality, ale aj drobnejšie alebo menšie stresy, ako napríklad nejaký konflikt ťažší na pracovisku. Hej, že sa negatívne vylúčujúco niekto k vám zachová. Dokonca to slovo v bežnej populácii sa používa, že si pozrie niekto nejaký nepekný film, tak už je tým traumatizovaný a tak ďalej. Takže
slova strácajú na význame pôvodnom. Presne som to chcela povedať. Tak pardon. Ste ma predbehli. Mňa zaujala jedna vec, ktorú ste vraveli, načrtli teda, že tá samota, že keď nejak človek niečo presne stratí blízko z toho človeka. A možno vychádzam aj nejakej takej vlastnej skúsenosti, že do akej miery je tá samota v poriadku a do akej miery už v poriadku nie je. Lebo taktiež je to individuálne, ako sa my ľudia vysporiadávame s rôznymi vecami. Napríklad také jedno z najsmutnejších vecí, asi sa zhodneme vo všom, je proste strata blízkeho človeka. Hej? Je to najbolestivejšie a áno, sú ľudia, ktorí práve, že áno, nemôžu byť sami, jednoducho potrebujú sa obklopovať a stále niečo vytvárať a niekto potrebuje tú samotu a jednoducho, a popri tom môže mať tie podmienky, či rodinné, poviem mama, rozprávaj sa so mnou, som tu, daj to zo seba, mama. Môžem tam mať kamarátov, ale ja jednoducho nechcem. A jednoducho zavriem sa do toho svojho sveta a tým v podstate nemôžem ubližovať práve tým rodičom alebo tej rodine, s ktorými, že do akej miery je tá samota v poriadku a kedy už je to problém, alebo začínajúci problém, alebo... No, toto je veľmi ťažko na toto odpovedať. Ja by som povedal, že samotná, to je zaujímavé, nemusí byť negatívnym faktorom. Ne, presne ako ste to naznačili, existuje žiadaná samota. Človeku sa žiada ísť na kopec a byť sám niekde v prírode, zatvoriť sa do izby, niečo tvoriť. Môže byť aj kreatívna samota, môže to byť oddych, ktorý zažijeme ako sami, počúvame si hudbu a tak ďalej. Čiže to vôbec nemusí byť problém. Dokonca aj taká dlhšie strávená samota, že človek iba sám so sebou a za nejakým účelom. Toto, čo hovoríte, to je skôr osamelosť. A to je taký ten subjektívny pocit toho, že človek napriek tomu, že má rodinu, že má nejaké vzťahy, že je v manželstve, povedzme, ale to môže byť aj mnohopočetná rodina, samozrejme, tak sa môže cítiť sám, môže sa cítiť nepochopený zo strany rodičov alebo starých rodičov nepotrebný, že zavadziam tu nejak druhým, tak toto vytvára veľký pocit osamelosti. To, že on je subjektívny, tak tomu neznižuje na závažnosti. Práve naopak toho človeka to trápi a toto považujem za problém. No. A jedna vec je, že keď trvá krátko alebo kratšie... Tam som presne narážala, že presne, že možno, áno, ako vy vravíte, 1-2 dní, presne týždeň a možno keď to, ja neviem, už trvá mesiac, už to je prvom, že možno by už mali tí najbližší zasiahnuť, lebo to je veľmi súvisí presne ako, podľa mňa teda aj ako s závislostiami, ako je alkoholizmus, hej, že do určitej miery si poviete áno, ale ten človek to vlastne nevidí. Že možno k tomu by som to prirovnala, že ten človek si tú samotu užíva, myslí si, že je v pohode a potom zároveň tiež to isté má človek, ktorý trpí problémom s alkoholom. On si myslí, že a stále to mám pod kontrolou, je to, ale tí najbližší veľmi dobre vidia, že no toto už pod kontrolou nie je a ťažko sa ten človek konfrontuje, lebo on si to vlastne priznať nechce. To je ten problém. Určite. A to už je zase taký faktor tiež subjektívny, to ako sa pozeráme sami na seba, ako to je limitované, to, čo ja o sebe viem, ako viem zhodnotiť vlastne svoj stav a ako vpúšťam druhých do toho, aby mohli ma zhodnotiť, ako sa im prinášam ako ja a povedzme rodičom, hej, alebo partnerovi, partnerke. Že keď povedia o mne nejakú kritiku, tak či nad tým premýšľam, alebo to považujem za niečo, čo sa ma netýka, čo je útok a tak ďalej. O tom sa dá strašne veľa debatovať. No a k tej osamelosti ešte poviem, že samozrejme, keď je to taká udalosť ako strata blízkeho človeka, tak to je niečo, čo môže trvať mesiace, niekedy aj roky, že človek je taký ten pocit osamelosti tam je, pretože veľmi chýba ten človek a jeho nie je možné jednoducho nahradiť. To sa proste nedá a takéto osamotenie je v podstate aj fyziologické, respektíve súčasťou ľudského života. No a akákoľvek osamelosť môže byť aj krokom k tomu, aby človek niečo urobil so svojím vzťahom, v ktorom sa cíti osamelý. Často sa stretávame s partnermi manželskými, ktorí sa síce rozprávajú, ale technicky, ale so svojimi pocitmi sú sami, že nezdieľajú sa, alebo majú pocit, že sa nechápu a to len tak pod pokrievkou ten konflikt nejakým spôsobom bublá. Hej, takže to sú tiež také... Tá osamelosť môže byť výzvou, ale môže byť aj niečím, čo dlhodobo je prítomné, stagnuje, nerieši sa a to môže viesť aj
izolácii, potom nejaký zase iný termín, aj sociálna izolácia, alebo psychickým poruchám. A myslím si, že veľmi aktuálnymi témami sú vyhorenie a workoholizmus. Vy ste niekoľkokrát spomenuli to pracovné prostredie. Povedzme si na rovinu, v tej práci trávime viac času ako doma s tými kolegami, trávime viac času ako s rodinnými príslušníkmi. A teraz, čiže možno by som sa najprv dotkla toho vyhorenia. Týka sa viac menej alebo vo väčšine len vrcholových manažerov alebo tých riaditeľov alebo tých vedúcich, alebo nie. Vyhorenie môže nastať u kohokoľvek. To je jedna časť otázky. A tá druhá časť otázky, ma zaujímajú vždy tie hranice, ale ja viem, že to sa nedá úplne, ale že presne, že kde to zasa nastáva, že OK, mám toho dosť, mám ťažšie obdobie, nezvládam to, potrebujem si oddychnúť a kedy už naozaj vidno, že naozaj tento človek je vyhorený. Myslím to aj z toho pohľadu, že možno lebo tiež tomu ako kolega môžem napomôcť. Ja keď vidím, že ten kolega, že viete, je to o tej všímavosti a keď už jednoducho naozaj do akej miery dobre nechám ho, možno mu odporúčam, zober si deň dovolenky 2, oddychni si, ale kedy to je, že naozaj, že fúha, ale ty máš problém a ty by si mal naozaj vypadnúť z tej práce a zavrieť to tu. Pre svoje dobro, samozrejme. Veľmi sa mi páči, že to fokusujete na všímavosť okolia a rodinných príslušníkov. Hej. To ako keby sa dosť vytráca a sme svedkami toho, že mnohé problémy sú dlho nepovšimnuté. Niekedy človek sa až nad tým zarazí. Hej. Tak plazivo môže demencia vzniknúť. Ten senior už ani nespoznáva pomaly mená vnúčat a blúdi vo vlastnej dedinke, v ktorej žije a veľmi neskoro chodia vlastne na psychiatriu ľudia s takýmito problémami, ale to bol príklad, ale aj s inými. Často sú to úzkostné poruchy a tak ďalej. No, čiže tie hranice, najprv idem od konca. Asi by bolo dobre povedať, že sú naozaj neostré a je problém presne vymedziť, čo je psychická porucha a čo už nie je. Ale v psychiatrii to vieme urobiť na základe toho, že ten človek trpí. Takže trápi sa, že mu to spôsobuje naozaj významný stres. To, čo prežíva, alebo to, ako sa správa, že si s tým nevie dať rady. Alebo zároveň, že tak stráca svoju funkčnosť v rodinnom prostredí, v pracovnom prostredí, vo vzťahoch, v ktorých je súčasťou, alebo v nejakých roliach, ktoré má zastáva. Takže toto sú dôležité faktory, hej, že to nefunguje. A to potom individuálne sa dá spoznať rozhovorom s tým človekom. No a teraz tú prvú otázku, či sa vyhorenie týka vrcholových manažérov, tak to je taký stereotyp, hej, že to je vlastne ten, čo veľmi maká a čo je veľmi motivovaný. Tak ja čiastočne súhlasím s tým, že musí byť veľmi motivovaný alebo musí mať nejaký taký aktívnejší alebo proaktívny vzťah k tej práci človek, aby následne vyhorel pre nejaký organizačný faktor. Musí horieť, aby vyhorel, hej, ako sa hovorí. Čiže tí takí, ktorí tak do práce prídu a nejak to odžijú a potom odídu, tak tých sa to pravdepodobne netýka. Pravdepodobne, aj keď aj zo svojej praxe viem povedať, že v podstate mal som pacientov, teraz keď si spomínam, čiže to zároveň berem späť svoje slova. To bola napríklad pani, ktorá mala takú prácu, že ona tam prišla a nebolo proste do čoho pichnúť až do konca pracovnej doby a ona bola z toho tak zle, že sme našli tieto syndromy. Tento syndrom vyhorenia, ona vlastne nevedela produktívne stráviť nejaký čas. Čiže ten človek chodí do práce preto, aby dal nejaký výkon, aby bol užitočný pre druhých ľudí, pre spoločnosť a tak ďalej. Ale zároveň, aby to jeho tešilo, aby on mal zo seba nejakú pocit, že áno, som v niečom dobrý, asi som niekde potrebný, asi na mne záleží, keď takýto výkon podám a toto sa mi podarilo. Čiže to je aj nejaká radosť. Zase to je opäť veľmi individuálne, lebo práve, že vidíte, jej to spôsobovalo, až kde to dospelo, ale zasa niekomu by to absolútne vyhovovalo, že musí chodiť do tej práce a nemusí nič, si povie, že to je životný win-win. Akože ja idem do práce, som platený a nič nemusím. Možno, ale s takým prípadom som sa nestretol. Hej? Ale je to možné, hej, samozrejme. Tak u mňa chodia ľudia, ktorí majú problémy, alebo k nám ako psychiatrom, nie tí, čo sú spokojní so životom. Čiže to je veľké skreslenie, čo ja vám môžem prinášať aj nad týmto stolom. Skreslenie človeka, ktorý sa stretáva s ľudským trápením.
No, vyhorenie, čo to vlastne je? Čiže má to príznaky vyčerpanosti alebo únavy, ktorá ale vzniká v kontexte pracovného výkonu. Príznaky takého negatívneho vzťahu k práci, cynizmu, hej, v prípade, že sú to pomáhajúce profesie, s čím sa stretávam asi najčastejšie, tak je to taký cynický, niekedy až dehumanizujúci vzťah k pacientom, hej, že človek, keď má toho veľa, sestra, lekár a tak ďalej, tak to tak zvecňuje ten vzťah a tak sa mu ľahšie proste urobí to, čo má urobiť bez zbytočných emócií, kde už je vyprahnutý. Že tam sa aj taká vyprahnutosť emočná objavuje okrem tej únavy. A znížený pocit efektívnosti, ktorý napokon celé sa to premietne aj do takých objektívnejších charakteristík, že napokon pracovný výkon naozaj klesá. No, tak toto sú také ako príznaky. Ono, není to úplne, že by sme povedali psychiatrický problém, není to psychiatrická diagnóza, je to skôr niečo, popisuje to teda medzinárodná klasifikácia chorôb, ale ako fenomén, jav, ktorý súvisí occupational phenomenon, ktorý súvisí so zamestnaním. Hej. A on môže mať ale negatívne psychologické a taktiež psychiatrické dôsledky. S tým súvisí v podstate ten druhý pojem, o ktorom som vravala, workoholizmus. To je ako? Je to definované ako diagnóza, alebo tiež je to nejaký fenomén lomené jav, aby sme aj v tomto mali nejaký poriadok? Áno, super sa pýtate. Môže mať workoholizmus prvky nelátkovej závislosti, respektíve môže to byť veľký problém pre človeka i jeho okolie, ale nemáme takto postavenú diagnózu. Čiže tak, keď si hovoríme o nelátkových závislostiach, tak to je patologické hráctvo, teraz skôr porucha hazardného hrania sa to nazýva. Závislosť od počítačových hier, alebo teda porucha v súvislosti hraní videohier a potom je tam od sexuálneho správania, to je ale taký ten názov, že porucha kompulzívneho sexuálneho správania. No, tak toto je definované, sa to diagnostikuje, pracuje sa s tým, lenže kritéria alebo symptómy týchto už definovaných nelátkových závislostí vidíme aj v iných a pristupujeme k ním tak, pretože chodia k nám ľudia, ktorí majú proste významný klinický problém a my musíme ho riešiť alebo nejako sa mu venovať, i keď nie je oficiálne tá diagnoza stanovená. A toto patrí medzi nich. A kedy to teda je už ten problém? Lebo tiež si myslím, že toto slovo workoholizmus celkom zľudovelo. To je presne ako ste hovorili o tej tráme, že jednoducho tie slová, ten význam nie celkom sa rovná. Všetko, čo sa objaví v psychiatrii, tak za chvíľu počujete v parlamente alebo medzi ľuďmi. Áno, a priznám sa, že ja tiež zvyknem povedať, že som workoholička, ale keď sa o tom rozprávame, nemyslím si, že opäť kde sú tie hranice toho, že samozrejme mať svoju prácu rád, chodiť do nej rád, odvádzať maximum, že není to len, že som v práci od do, som tam navyše, pretože lebo to treba spraviť, lebo to chcem spraviť, lebo som si stanovila cieľ, lebo ho chcem splniť sama sebe, chcem ho splniť vedúcim, chcem mať zo seba dobrý pocit. A kedy je to už too much, že proste už nie, lebo ono to potom má vplyv aj na tých kolegov, lebo keď vyžadujete od seba veľa, potom nejak vyžadujete od nich, lebo je to nejaká tímová práca. Ešte dokonca tým môžete liezť aj na nervy tým ľuďom. A to je taká... Napríklad to môže byť negatívny dôsledok, áno. On asi není koncipovaný moc v tých závislostiach, ale viem si to predstaviť. No, pozrite sa, to je tak, že keď tam aplikujeme kritériá závislosti, tak zhruba sa nám vyčíri, čo znamená aj workoholizmus. A tie základné, také tie kritériá nelátkových závislostí sú, že narušenie kontroly nad tou činnosťou. To znamená, že ten človek už by mal oddychovať, už vie, že je koniec pracovnej doby, už vie, že iní sa zabávajú na kúpalisku, alebo začína niekde večierok, alebo ho doma čakajú deti a partner nie, on ešte pokračuje. Áno, presne. Čiže to je také narušenie kontroly, že kedy už by mal prestať, tak on nechce, lebo ho niečo ženie už samo od seba. Možno mu to už ani neprináša takú radosť ako prv. A to je také, že je dobre vedieť potiahnuť a vymačknúť zo seba nejaký výkon. To je známka toho, že človek vie pracovať so sebou, vie sa nejak zregulovať, ale toto už je dysregulované. Hej, to musí byť deň čo deň. A zrazu príde sobota, nedeľa a človek už v piatok je nervózny, že ide ten víkend a čo tam bude on robiť. Hej, a v pondelok sa celý trasie,
Čiže taká nervozita, také... Áno, presne ako ste povedali, tie prejavy tých nelátkových. Čiže pokiaľ človek vie cez ten víkend a dovolenku oddychovať, že možno spomenie si na tú prácu, ale nie je to, že pre Boha, tak stále to je v poriadku. Nechcem sa vyjadriť absolútne, ale malo by. Hej, malo by. Hej. Že si vie človek užiť oddych, že nie je v tej práci, predsa len to je iba jedna časť jeho osobnosti, tento pracovné ja. Hej. Tá fasáda spoločenská pracovná. No a potom tam je to kritérium, že jemu samému to škodí. On pokračuje v tom výkone alebo v tej pracovnej činnosti napriek tomu, že mu to prináša už negatívne dôsledky. Faktom je, že žijeme v dobe informačnej. Tie informácie z nás doslova vyskakujú zo všadiaľ a sociálne siete sú dnes obrovský fenomén. Nebudeme menovať všetky tie sociálne siete a isto majú aj pozitívny vplyv. Vieme tam prísť k užitočným informáciám, vie nás to motivovať k cestovaniu, čokoľvek. Ale na druhej strane faktom je, že má aj množstvo negatívnych vplyvov na ľudí. Ako sa na to pozeráte vy, na sociálne siete a psychickú stránku ľudí? No, tu sa tiež obávam istého skreslenia osobného, ktoré do toho vnášam. Dané mojou aj osobnosťou, nie len ako profesionálnou pozíciou. Ja rád pracujem s ľuďmi a kontaktujem sa, diskutujem, debatujem a sociálne siete vytvárajú prostredie na to veľmi zaujímavé, pretože vy nemusíte prekonávať nejaké vzdialenosti, nejaký názor, myšlienka sa dá v mihu vlastne diskutovať a pretriasať. Čiže to je aj dôvod, prečo som si niektoré založil a bol s tým ako spokojný. Troška sa ale svet zmenil, aj svet sociálnych sietí od tej doby. A to není ani 10 rokov dozadu predsa. Takže teraz si dovolím povedať, že v súvislosti s tou náplňou, s tým informačným presítením, s tým, ako prichádzajú informácie, ktoré sú nevyžiadané. Neviem, či sa pamätáte, existovali také RSS čítačky, že my sme si navolili obsah a to tam chodilo nám nejaké správy z denníkov a tak ďalej. Tak som si predstavoval sociálnu sieť, teraz je to niečo úplne iné. Proste prichádzajú tam videá zvieratok, nejaké ženské stránky, až pornografické, zrazu nejaký obsah, zrazu nejaké násilie z gazy. No a človek to vôbec nechce. A vidieť nejaký dronom zničený ruský kamión. A toto všetko sa tam objaví bez toho, že by ste chceli. Čiže tie algoritmy. A toto si myslím, že je to problém, je to veľmi nešťastné, pretože jednak to zvyšuje ten čas, ktorý človek trávi za tým na tej sociálnej sieti. Jednoznačne to je marketingový úmysel, teda zvýšiť tú aktivitu toho jedinca. Stratí pôvodný koncept toho, čo tam vlastne chcel robiť, a je v úplne inej téme a toho stále viac a viac nabaľuje tá téma a je exponovaný veciam, ktoré mu môžu škodiť. Násiliu, pornografickému obsahu a tak ďalej. To môže byť nepríjemné i pre človeka, ako som ja, a nehovoriac o tínedžeroch. No, takže ja si myslím, že toto je obrovský problém a naozaj neviem, kam to dospeje. A myslíte, alebo teda viete, je niečo dnes aj tak definované ako závislosť na sociálnych sieťach, závislosť na internete? Áno, ja by som tiež tak pristupoval k tomu, ako k tomu workoholizmu s tými kritériami narušenia také kontroly a pokračovania i napriek negatívnym dôsledkom. Že ako toto spĺňa množstvo ľudí a ja si dovolím povedať, že málo kto z nás, kto používa sociálne siete, kto používa, alebo kto ním nie je exponovaný, tomu sa hovorí, že nemá s tým problém, ale kto používa, tak ich skutočne používa zodpovedne a vie ich používať. Ja napríklad nemám na mobile sociálne siete, lebo viem, že pre mňa by to bol problém. Že už musí človek si dať nejaké regulačné... Uvedomelo, cielenie. Áno. A takto málo ľudí k tomu pristupuje. Takže závislostné prvky to určite má. Má to impulzívne prvky, že človek nemá čo robiť chvíľku a hneď siaha po mobile a scrolluje nejaký obsah, ktorý je v podstate bezobsažný a ja som toho názoru, že by bolo o mnoho zdravšie, keby nerobil ten človek nič.
Iba sa tak kúkal, čo je v jeho okolí, alebo čo sa deje v ňom, aké má myšlienky. Ako kedysi sme to robili. Takže teraz sa týmto prevrstuje človek nejakým obsahom, ktorý prichádza automaticky a on mu venuje pozornosť a potom je z toho unavený a ešte nič nespravil. Jedna vec je ten obsah, ktorý ste vraveli, že presne prichádza tam obsah, ktorý ani nehľadáme. Samozrejme, jedna vec. Druhá vec, že ten obsah je, aký je. Ale potom sú to ešte aj také ďalšie veci, ktoré môžu mať potom dopad na to správanie človeka. Napríklad mladé dievčatá sa môžu veľmi porovnávať, keď vidia nejaké tie v úvodzovkách vzory, v úvodzovkách tie prototypy, že naozaj oni majú neskutočnú silu tie sociálne siete, že ak má niekto problém s poruchou potravy, čo je, tak môže mať ešte väčší, lebo proste vidíme nejaký ideálny svet na tých sociálnych sieťach, ktorý tak samozrejme nie je. Takže toto je podľa mňa tiež taká ďalšia vec tých sociálnych sietí, že to je porovnávanie sa a myslím si, osobne si tak dovolím, že akože zdravé porovnávanie je v poriadku. Treba sa porovnať a vedieť, oceniť svoje kvality, možno niekým sa nechať inšpirovať, že wow, že tak toto by som chcela. Lenže to možno vieme my troška už starší, skúsenejší ľudia, ale taký 16-17 ročný človečík nemá odkiaľ vedieť. No, on je aj vo vývinovom období, kedy to je také, že keď sa človek hľadá, hej, a čo vlastne je jeho skupinová identita, čo vlastne on chce od toho života alebo v živote robiť a kým je, tak to je veľmi zraniteľné obdobie a tam byť potom exponovaný takýmto rôznym obsahom, teda vy hovoríte o tej komparácii, v podstate na sociálnej sieti sa každý ukazuje falošne, v tom zmysle, že vybere tú najlepšiu fotku, stále je to on, ale vybere najlepšiu. Vybere najlepší obsah, alebo čerešničku z nejakej dovolenky a tak ďalej. Všetci tam prezentujú sa lepšie ako sú. Čo je taký fenomén, že inak máme pocit, že tí druhí sú šťastnejší a nejak ľúbivejší a žijú spokojnejšie životy ako ja. Hej. A zároveň ma to núti aj ja aby som sa tak prezentoval a vzdialuje to sa volá, že tá skutočné self človeka, ako on sa prežíva, akým je, tak sa virtualizuje do nejakých idealistických pozícií, také virtuálne self, ktoré si potom, on sa vzdialuje od svojich vlastných emócií, vlastného prežívania, vlastnej sebahodnoty, pretože je v poriadku, že ja som takýto, aký som. Nemusím byť perfektný, nemusím sa vyrovať tomu a tomu. No ale toto sa tak nejak vytratilo. Myslím si, že z istého uhla pohľadu žijeme o mnoho menej slobodnú dobu, ako si myslíme, pretože sa chceme na niekoho stále podobať, čo je katastrofa. Hej, a to sú tí influenceri. Hej, to sú tí influenceri, ktorí sedia proste za tou sieťou a ten rodič, matka, otec nemôže konkurovať influencerovi, keď má 16-15 doma. Hej, v tom, čo on ho chce naučiť to dieťa. A odovzdať mu. No. Takže to sú také problémy. A potom pornografia, samozrejme, je problém teraz ako s mladými dievčatami, chlapcami, pretože ten obsah pornografický tiež sa troška posúva a vyhľadáva skôr extrém, takže chlapci nevedia, čo s dievčatami, ako to začať, vlastne tú intimnú súhru nejakú a majú pocit, že musia byť k nim drsní a plesnúť ich niekde a ťahať za vlasy a tak ďalej, lebo to vidia vlastne v týchto materiáloch a takisto dievčatá, aby boli čo najviac sexy alebo sa podobali nejakým tým modelom, ktoré navnímali. Takže ako to posúva to, ako my žijeme, aké máme modelové situácie, tak to sú strašné spoločenské zmeny aj vzťahové. Keď rozprávate, stále načetnete nejako tomu, že mne sa v hlave ďalších, neviem koľko otázok. No, prepáčte, hej. ale asi to nie je úplne tak celkom možné. Ale aby som sa vrátila teda k tým sociálnym sieťam, samozrejme má to negatívne vplyvy, ale nájdu sa tam aj pozitíva, ktoré majú. Ja som v podstate tým začala, tak by som túto tému aj tak rada uzatvorila. Čo ja vnímam veľmi, tiež je to o tom algoritme, a teda čo ja sledujem na tých sociálnych sieťach, tak je pravda, že k mne sa dostávajú či už podcasty alebo nejaké motivačné stránky, kde sa o tom duševnom zdraví rozpráva. Ja som v podstate tým aj začala podcast a ja sa tomu naozaj veľmi teším, že proste, lebo niekedy to naozaj bola
tabu téma, že niekto sa hanbil jednoducho povedať, že ja mám psychologické alebo psychiatrické problémy, ja berem lieku, to bolo, že fú. A pritom podľa mňa je to isté, ako keď naozaj ideme k zubárovi. Jednoducho, mám problém so zubami, idem k zubárovi, mi to spraví. A takisto by to malo byť aj s týmto. A toto vnímam napríklad také pozitívne aj v dôsledku tých sociálnych sietí, že sa o tom otvorene rozpráva. O to viac, keď sú tu rôzni influenceri, ktorých ste spomenuli, ktorí sa otvorene nehambia povedať áno, chodím k psychológovi, áno, chodím k psychiatrovi, lebo trpím týmto. Veľmi dobre. A ja zaregistroval som to samozrejme, ako sa viac hovorí o psychickom zdraví, psychických poruchách a ako evidentne je to pole spoločenské znížená stigma, najmä medzi mladými ľuďmi, to už je niečo, čo oni vôbec neriešia, čo si ako stigmu. Skôr to je normalizované, že každý má nejaký problém a tak ďalej. A to je skvelé, že je to normalizované. Ale ako psychiatr som naučený na to, viete, tá jungianská psychológia, že všetko má tieňovú stránku a aj toto má, pretože ľudia potom prichádzajú s tým, že si diagnostikovali takúto a takúto poruchu a už prídu psychiatrovi ako takej samoobsluhe, že dajte mi takýto a takýto liek, lebo všetko majú napočúvané, jednak od ChatGPT naučené, jednak od influencerov, že ako to má byť a oni mnohokrát sa mýlia a nemajú žiadnu psychickú poruchu. Čiže to môže vytvárať aj taký tlak, že v rámci týchto ťažkostí, ktoré ja mám, tak to bude určite táto porucha vysvetlené medicínsky, ale to môže byť nejaké obdobie, konflikt, niečo, čo súvisí s vývinom, čím človek prenesie sa, to, čo sme spomínali na začiatku, ale tým, že on má zvýšený prach na základe toho, ako sa o tom hovorí, tak mylne príde do pasce také kognitívne, že má túto poruchu a už sa tak k sebe správa, naučí okolie sa k nemu správať, ako že má tú poruchu. A to sú potom také ťažké veci to rozpliesť, lebo povie, že nedobrý psychiatr, keď nevie, že má tú poruchu, ale on mu chce naozaj pomôcť. Čeli, čo sa stáva a toto je čoraz častejšie. Ja by som tak troška premostila teraz na vás. Potrebuje aj psychológ, respektíve psychiater svojho psychológa, lomené psychiatra? Tak asi by mnohí povedali, že by som mal zájsť už. No, keď potrebuje, tak potrebuje. Hej? A to je vlastne tá otázka, že pri ktorých životných trampotách, ťažkostiach vyhľadať psychológa, to je na také individuálne zhodnotenie a pri ktoré ťažkosti už zodpovedajú nejaké psychické poruchy, kde samozrejme by som potreboval psychiatra. No, tak aktuálne takéto služby nevyhľadávam. Ale čo človek vie, čo prinesie budúcnosť. A čo je pre vás taká psychohygiena? Lebo to je tiež, o tom sa tiež veľa rozpráva, že mal by to byť taký work and proste balance. A čo je pre vás však akože musí to byť nesmierne náročné denne počúvať, alebo teda počúvať tie rôzne príbehy, pomáhať im, podávať tú pomocnú ruku. Samozrejme, že je to vaša práca, ale tiež ste len človek. Áno. Ste otec, ste manžel, ste syn. A teraz, čo je pre vás to, že si to dokážete tak dať na tú misku váh a dorovnať to tak? Ja myslím, že to je dosť taký, že by som musel byť idealistický, keby som povedal, že to mám dorovnané. Asi nie. Nejak sa to snažím vypufrovať, ale toho stresu je naozaj veľa a ja by som si prijal, aby som počúval toľko pacientských príbehov ako kedysi. Teraz to tak bohužiaľ nie je. Skôr moja rola sa posunula, ja počúvam svojich kolegov a nejakým spôsobom riadím, organizujem alebo metodicky zastrešujem tú činnosť na psychiatrii. Takže veľmi málo mám pacientov. To, čo potrebujem, je príroda a troška ísť do samoty. To mi veľmi pomáha. A aj to využívam, hej, tam tuto nad Bystricou Pánsky diel, tak tam raz do týždňa minimálne vyjdem, alebo 2 razy do týždňa a proste s deťmi, keď sa dá z rodinou ísť na výlet, tak to naozaj mám rád. A to považujem za veľmi dôležité pre mňa. Ako dlho vy túto prácu vykonávate, robíte? To bude pomaly 20 rokov. 20 rokov. A čo vás aj po tých rokoch na tom naplňa, baví? Čo vám dáva ten pocit zadozučinenia? To je... spokojnosti. Neviem. Mňa to veľmi intelektuálne provokuje tá psychiatria. Je to strašne dráždivé, hej? Lebo to súvisí vlastne s každým aspektom ľudskej činnosti
a s ľudskou myslou samotnou, to už ako dieťa ma bavilo, čo to vlastne je v tej lebke mozog, riadi to celé telo a teraz tá psychická činnosť a tak, že akoby tie tajomstvá skúmať, tak môžem povedať, že zďaleka neviem to, čo som si myslel, že budem vedieť po tých rokoch a tým pádom to je stále provokatívne. Tak to je fajn. Keby ste možno mali dať nejaké 3, alebo nemusíme to možno ani očíslovať, ale jednoducho nejaké rady, odporúčania pre lepšiu psychiku, alebo proste tým ľuďom, čo by to bolo? To je to, že psychiatr nie celkom rád radí. To je taká predstava ľudí, že on má kopu rád na každý problém a tak. Ako mladý človek od mladá vlastne som mal averziu k radám a odporúčaniam. Túto knihu si prečítaj a toto musíš vidieť. Tak toto som nikdy nedával. Takže ani teraz to nedám. Ale dám také, že čo by mohli ľudia skúsiť, alebo čo si myslím, že je celkom fajn, tak tá príroda, pretože prechádzky prírodou alebo jej pozorovania, nejaký čas strávený v prírode veľmi dobre rozpúšťa úzkosť. Tá anxiolíza, ktorá prichádza v tej zelenej a v tom, ako sa tam všetko hýbe vo vetre a ako vtáčiky lietajú a štebocú, tak to je veľmi liečivé, si myslím. Jednak tým, že to odkláňa pozornosť od našich problémov, ktoré máme, a jednak tým, že človek sa prechádza, či je tam nejaká motorická aktivita a tým môže dojsť k vybitiu toho napätia, ktoré je nahromadené. Čiže toto považujem za fantastické. Byť aspoň niekoľkokrát za týždeň v prírode. Potom možno menej počúvať a byť vystavený informáciami, vrátane podcastov, všelakých správ, lebo tá nálož informačná je obrovská. A myslím si, že to skôr človeka zahlcuje a škodí mu a dotláča ho napätím, skôr ako by niečo riešilo. Ale skôr počúvať seba, čo sa deje v mojej mysli, čo je pekného vôkol a takto fokusovať tú pozornosť. Ešte mi napadá predsa len jedna otázka, aj keď teda sa vrátim. Vy ste v podstate na začiatku povedali, že áno, môžeme povedať, že tých psychologických, psychiatrických diagnóz alebo porúch jednoducho pribúda, že je toho viac. A čomu ja nerozumiem, je, že však čas beží stále rovnako. Bežal tak pred rokmi a jednoducho, že stále mal deň 24 hodín. A že proste ako to je možné, že my dnes nestíhame. Že ja si naozaj pamätám, keď proste môj ocino chodil z práce, keď som mala, ja neviem koľko rokov, o 3:00 autobusom a proste mal zvyšok dňa na to, aby sa robili práce doma. Alebo, že pamätám si, že stará mama jednoducho, áno, ona prišla z práce a to sa zaváralo. Proste sadilo sa, vykopávalo sa a že to pre mňa to bolo niečo normálne. A myslím si, že to pre nich bola tiež istá forma psychohygieny, pretože áno, odrobili si v práci, kde podali výkon a potom síce tu urobili niečo užitočné pre rodinu, ale zároveň presne vypli, lebo sa fokusovali len na to. A teraz ja mám pocit, že ľudia nestíhajú nič, že sa menej presne, keď to tak úplne zjednoduším, menej sa zavára, všetko sa kupuje, pretože nemáme čas. Prečo nemáme čas? No, to je veľmi... Prečo sme v takom strese, uponáhlaní, nestíhame? Veľmi zaujímavá. Taký návrat až do minulosti. Aj vo mne ste vytvorili teraz také ako spomienky, ako som prišiel domov. No. Rodičia sa stále rozprávali, hej? Presne. Čo a my, ja neviem, kedy sa stretneme s manželkou pomaly. A mali sme takú rohovú sedačku v kuchyni, tak tam si mama sadla, vyložila nohy a nič sa nedialo. Presne, pod čerešňou sme sa stretli, tam sme kecali prosto a... Hej. No, asi to je tou zahltenosťou. Ako sme... To nie je zrýchlený čas, to je dobre si uvedomiť, to ste pekne povedali. Ešte s tým budem asi pracovať po tomto rozhovore. Ale to je tým, ako sme ho naplnili zbytočnosťami. Takže človek napríklad je ešte v práci a cestuje z práce domov a v mobile mu kliká EduPage a tomu neprestáva klikať ešte o polnoci, čo všetko súvisí s školskými výsledkami, aktivitami dieťaťa. A teraz ja mám 3 deti, takže to sú informačné nápory.
Volajú vám ľudia, ktorí vám volajú nie na pevnú linku. Hej, keď nechcel otravovať, tak niekedy podvečer zavolal a potom už nie. Tak teraz neustále s nárokom, aby ste stále odpovedali. Hej, s tými všetkými nárokmi, ktoré my si na seba kladieme. To sú krúžky detí, to sú naše vlastné aktivity, aby sme boli in a v prúde a aby sme mali takú a takú dovolenku a tak boli aktívni. Tak napokon neviem, kedy sa zastavíme. Tak. A stále to je, že presne, že ten čas beží a zajtra máme to a potom máme to a potom to a... No a potom ešte tá masmediálna masa, že toľko dobrých filmov, toľko dobrých kníh. Inak väčšina filmov sú braky aj kníh, to si myslím, ale teraz vyznať sa v tom nápore tiež je dosť ťažké. Ďakujem pekne. Dobre, a teraz by som sa ako poslednému bodu dostala k našej Rooseveltovej nemocnici, lebo toto sme sa rozprávali o takých všeobecných veľmi zaujímavých a dôležitých témach. Troška by sme sa to dostali aj k našej Rooseveltke. Ako sa možno zmenila tá psychiatrická liečba oproti minulosti? Čo možno niekedy bolo normálne a teraz už nie, lebo tá medicína išla dopredu, lebo veľa vecí sme vedeli vylepšiť. Skúste nám tak možno... Viem, že možno ťažko to, lebo je tam toho veľa, ale nechám na vás ako... Ďakujem pekne za otázku. V psychiatrii to sú obrovské zmeny, ktoré i za 10 rokov posledných sa stali a teraz keby som tú svoju kariéru mal nejak zhrnúť, že ako čo sa všetko zmenilo a stalo, tak by som asi vyzdvihol to, ako vážne berieme pacienta, človeka, ktorý za nami teda príde a zverí sa nám do starostlivosti. Kedysi to bolo taký termín, že kompliancia, že pacient spolupracoval s liečbou, ktorú ordinoval psychiatr. On iba vlastne nejak pasívne ju zavzal do svojho nejakého režimu, že toto a toto by som mal, ak sa chce mať lepšie. Potom krátko na to prišla, že adherencia, to bolo také slovičko, že ten pacient spolu vytváral nejaký ten liečebný režim a vedome s ním súhlasil. A keď porušil ten liečebný režim, tak pretože on sa tak rozhodol a mal na to nejaký pádny dôvod, to bol tiež taký posun. Ale teraz sa hovorí o konkordantnom vzťahu medzi psychiatrom a pacientom, čo je veľmi náročné pre tú profesiu a v porovnaní s tým, ako kedysi vyzerala. Pacient sám vytvára to, čo je pre ňo najlepšie. Tú liečbu volíme nie len podľa nejakých toho klinického stavu a podľa toho, aké napríklad psychofarmakom by bolo najvhodnejšie, ale aj podľa preferencií pacienta, či vôbec chce, či nechce. Farmakologický, nefarmakologický postup. A aké má možnosti, o čo prejavuje on záujem, pretože toto vnímame ako dôležitý faktor spolupráce i tej úzdraví. Takže napokon sa stáva, že tá indikovaná liečba nie je len to, čo predpíše lekár a čo uzná za vhodné v danom stave, ale aj to, čo uzná pacient. A ak pacient to nepreferuje a lekár to predpisuje, tak to pomaly nie je indikovaná liečba. To je značný posun v tom vzťahu s pacientom. Takisto ako psychiatrie vyzerajú, však to je pár rokov dozadu, kedy sa odstránili sieťové postele, ako veľmi dávame pozor na použitie obmedzovacích prostriedkov. Tá psychiatria je čoraz menej reštriktívna a čoraz viac permisívna. To znamená, snaží sa výjsť v ústrety pacientovi, personalizovať liečbu, šiť mu na mieru. Pokiaľ je to možné. Áno, tá personalizácia je naozaj veľmi moderná a snažíme sa to dnes tá spoločnosť všade možne aplikovať do tej praxe. A psychiatrii sa to ukazuje ako kľúčový faktor. Dobrou správou je, že naša psychiatrická klinika prechádzala už sú len také posledné doťuky rekonštrukciou komplexnou, čo si myslím, že naozaj si zaslúžila po tých rokoch, lebo už tými rokmi musím sa priznať, že raz som tam bola ako návštevník a som si presne povedala ako človek, že fúha, že tak to, ak sa má človek vyzdravieť, tak musí to byť veľmi náročné. Myslím si, že to prostredie je veľmi dôležité. Takže myslím si, že to je dobrá správa pre tých pacientov, že to prostredie bude modernejšie, príjemnejšie. Tak skúste nám povedať, že
čom a aká to zmena bude jednak pre tých pacientov, ale aj pre zdravotníkov. No to presne, bude... lebo to není sviatok len pre pacientov, ale aj pre personál. My sa tešíme na to. My sa tešíme z toho, čo príde už za pár mesiacov. Teda znovu otvoríme psychiatrickú kliniku v pôvodných priestoroch, ktoré sú naozaj komplexne zrekonštruované. To nie je len nejaké vymaľovanie a pár stien zbúraných. To je komplexná rekonštrukcia celého priestoru a úplne iné riešenie vlastne systému poskytovania zdravotnej starostlivosti v tom priestore alebo v tej budove, ktorá má takú krásnu historickú podobu a fasádu a tá sa našťastie ponechala, čiže sa to zmodernizovalo, ale vyzerá veľmi podobne ako predtým. Vnútri je veľmi moderná a o mnoho viac komfortu má pacient ako predtým. Čakárne sú väčšie, priestory, v ktorých sa pacienti združujú, sú väčšie, ambulancie sú väčšie, vôbec ten vchod do tej nemocnice alebo do tej kliniky. Izby pacientov, čiže keď trávia čas hospitalizáciou, tak sú alebo budú komfortne zariadené s výmerou, ktorá je naozaj štedrá. Takže to je niečo, čo je naozaj dôvodom na radosť a ja sa veľmi teším, že môžem byť čiastočne strojcom a čiastočne takým aj garantom nejakých tých zmien alebo ich sprievodcom a že sa dúfam, že dožijem toho, že budeme poskytovať psychiatrickú starostlivosť v takých krásnych priestoroch. Naozaj sú veľmi krásne. Na priestore záleží. Súhlasím s vami, je to veľmi dôležité. Ako sa človek cíti, vníma, hneď naskakuje nejaký halo efekt, ako sa ocitneme niekde. Ale na druhej strane, a to sú tie tieňové aspekty, ktoré vždycky sa snažím ako vyzdvihnúť, profesor Ginsberger, profesor psychiatrie, nie tak dávno povedal, že psychiatrie netvoria múry, ale ľudia. Čiže na tomto by sme mali my pracovať, aby sme rekonštruovali aj svoje mysle, prístupy, aby sme boli na blízku vlastne pacientom, ktorí trpia psychickými poruchami. Ja vám ďakujem pekne za tento rozhovor, že sme sa mohli takto porozprávať o veciach, ktoré mám veľmi rád a témach, ktoré mám veľmi rád. Pán prednosta, ja veľmi pekne ďakujem vám. Bol to pre mňa obrovský prínosný rozhovor a naozaj si viem predstaviť, že by sme tu sedeli asi ďalšiu hodinu a rozprávali sa o všetkom, ale ja verím, že bude ešte tá príležitosť, či už tu, alebo možno niekedy inde. Takže ďakujem aj vám, milí poslucháči a diváci, že ste si, veríme, pozreli, vypočuli túto epizódu. Verím, že aj pre vás bola prínosná, zaujímavá, lebo naozaj duševné zdravie je dôležité. Mali by sme na ne myslieť, nemali by sme ho zanedbávať. A tak, ako sa staráme, myslím si, o druhých, najmilovanejších, tak by sme sa mali starať aj o seba. Takže ďakujem. Moje meno je Dominika Adamovičová a mojím dnešným hosťom bol prednosta psychiatrickej kliniky, pán doktor Michal Patarák. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Do počutia.